Ahoj! Teraz vám ukážem, ako si nastavíte čas a dátum na vašom glukomeri AkuCheck Active. Tu je návod. Poprvé, pri vypnutom glukomeri stlačte a držte tlačidlo S asi 4 sekundy, až kým čas a dátum na obrazovke nezačnú blikať. Teraz ste v nastavovacom režime. S tlačidlom M môžete na tejto obrazovke prepínať medzi 24 a 12-hodinovým časovým formátom. Keď sa na obrazovke objaví požadovaný formát, stlačte tlačidlo S, čím prejdete k ďalšiemu nastaveniu. Teraz v časovom údaje bliká číslo udávajúce hodiny. Zmeníte ho stlačením tlačidla M. Keď máte na displeji správny hodinový údaj, stlačte a uvoľnite tlačidlo S. Začnú blikať minúty. Minúty zmeníte tak ako predtým, pomocou tlačidla M. A takto môžete upraviť rok, mesiac a deň, pričom na ďalšiu položku prejdete s tlačením tlačidla S. Po zvolení správneho dátumu stlačte znovu tlačidlo S a presunte sa na nasledujúce nastavenie. Na obrazovke sa objaví menu pípania. Pomocou tlačidla M môžete pípanie zapnúť alebo vypnúť. Keď sa na obrazovke zobrazí požadované nastavenie, stlačte tlačidlo S a presunte sa na posledný displej. Glukomer bude zobrazovať všetky nastavenia, ktoré ste práve zadali. Glukomer vypnete súčasným krátkym stlačením tlačidiel M a S. Nie je to ľahké? Ak máte ešte nejaké otázky, zavolajte linku starostlivosti o zákazníkov AkuCheck. Môžete tiež navštíviť aku-check.sk. Ešte raz vám ďakujeme, že ste si zvolili glukomer AkuCheck Active.